Niektorí členovia Smeru z Košického kraja poslali vedeniu strany výzvu. Žiadajú odchod Roberta Fica a Roberta Kaliňáka z funkcií. Vo vedení by radšej videli Petra Pellegriniho. Robert Fico nereagoval a údajne je v zahraničí. Krajskí predsedovia výzvu košických funkcionárov kritizujú. Považujú ju za osobnú pomstu. Od roku 2022 by sa na Slovensku mali zálohovať jednorazové nápojové obaly. Vláda schválila návrh Ministerstva životného prostredia. Suma za zálohovanie by sa mala pohybovať vo výške 12 centov pri PET fľašiach a 10 centov pri plechovkách. 75 nemocníc sa stále nedohodlo so Všeobecnou zdravotnou poisťovňou na vyšších platbách. Hrozí, že od júla budú bezplatné zmluvy. Pacienti by si tak museli za plánovanú starostlivosť platiť sami. Poisťovňa začala s nemocnicami sériu individuálnych rokovaní. Verí, že sa napokon dohodnú. Žiaci 9. ročníkov základných škôl a 8-ročných gymnázií poznajú výsledky testovania 9. Test zo slovenského jazyka a z matematiky písalo viac ako 40 000 školákov. V oboch prípadoch platí, že gymnazisti boli úspešnejší ako ich rovesníci v základných školách. Vyplýva to z výsledkov Národného ústavu certifikovaných meraní vzdelávania. Používatelia elektronických registračných pokladníc majú už len mesiac na to, aby sa pripojili na portál finančnej správy. Od júla musia všetci povinne používať e-kasu. Z celkového počtu 230 000 pokladníc nepožiadalo o registráciu ešte 102 000. Podnikatelia hlásia problémy u dodávateľov. Dve ženy a dvaja muži. Taká je predstava francúzskeho prezidenta Emmanuela Macrona o 4 najdôležitejších postoch Európskej únie po eurovoľbách. Povedal to po mimoriadnom samite, kde 28-ka diskutovala o tom, na základe akého kľúča horúce kreslá obsadí. V hre je aj Slovák Maroš Šefčovič. Členské štáty Európskej únie by sa pri voľbe predsedu Európskej komisie nemali obmedzovať len na volebných lídrov frakcií. Po stretnutí so svojím rezortným kolegom to povedal šéf slovenskej diplomacie Miroslav Lajčák. V Prahe sa stretol aj s prezidentom Milošom Zemanom. Spoločne otvorili výstavu fotografií zlomových okamihov v Strednej Európe v roku 1989. Verejná ochrankyňa práv žiada spravodlivosť pre rómske ženy, ktoré údajne v 90. rokoch nezákonne sterilizovali. 5 z nich sa obrátilo na Európsky súd pre ľudské práva. Ten potvrdil, že ich práva boli porušené a priznal im finančné zadosťučinenie. Nezákonne sterilizovaných rómskych žien môžu byť stovky. Pozemky im patrili stáročia. Teraz sa o ne musia súdiť. Obec Nadlice zažalovala Trenčiansky samosprávny kraj. Chce naspäť takmer hektárový pozemok v centre obce. Podľa radnice sa pozemky stali majetkom župy omylom. Súd dal obci za pravdu. Staré ekologické záťaže môžu stále predstavovať riziko. Štátny geologický ústav Dionýza Štúra zistil, že niektoré bývalé bane kontaminujú územie, kde sa kedysi fáralo ešte o čosi viac ako kedysi. Do prostredia unikajú ťažké kovy. Slovenské samosprávy by sa mali v najbližších rokoch výraznejšie digitalizovať. Štát pripravuje sériu opatrení na tzv. Smart City projekty. Experti na kybernetickú bezpečnosť upozorňujú, že s pribúdaním infraštruktúry bude rásť aj potenciál pre hackerské útoky. Na dnešné Malerove verejné vyhlásenie už zareagoval aj americký prezident Donald Trump. Kauzu údajných zásahov do vyšetrovania označil za ukončenú. Na sociálnej sieti napísal, že sa nič nemení, dôkazov je nedostatok a preto je takáto osoba v USA nevinná. Opačný názor má predseda právneho výboru snemovne reprezentantov Jared Nader. Podľa neho kongres musí a bude reagovať na prezidentové zločiny a klamstvá. Bývalý šéf britskej diplomacie a aktuálny favorit Trebišov začal boj s túlavými psami. V osade zintenzívnili ich odchytávanie. Množstvo zvierat nevedia regulovať a psi tam žijú v zlých podmienkach. Podľa odhadov ich je vyše 150. V Prešove spúšťajú netradičnú službu požičiavania bicyklov. Jedinečná je v tom, že bicykle budú k dispozícii za dobré skutky. Napríklad pomoc združeniam či lokálnej komunite. Zaregistrovaní ľudia zbierajú kredity. Za ne si potom môžu bicykel požičať. Už aj deti v Banskej Bystrici chodia do školy pešo. Pred nimi to zaviedli v Novákoch. Inšpirovali sa projektom zo Škandinávie. Veria, že to zníži rannú nervozitu a pre školákov bude takýto presun bezpečnejší.
V štátnych archívoch na Slovensku je asi 200 kilometrov políc s rôznymi dokumentmi. Verejnosti sú prístupné pomocou tzv. Archívnych pomôcok. Zatiaľ, čo v zahraničí majú väčšinou elektronickú podobu, v našej krajine sú v mnohých archívoch stále na papieri. Na jednotke dnes skutočný príbeh legendárneho podvodníka. Chyť ma, ak to dokážeš. Hlavnej úlohe Leonardo DiCaprio a Tom Hanks. Na dvojke futbalová Európska liga. V priamom prenose zápas Chelsea-Arsenal. Pozrite si aj góly, body, sekundy. Pekný večer.